Viacerí slávni predstavitelia zo sveta umenia či športu priznávali svoj rómsky pôvod. Platí to aj pre Slovensko. Iba veľmi výnimočne však šlo o ľudí, ktorí svoje schopnosti prezentovali v rámci rómskej komunity. Pre rómske elity dlho chýbal základný spojovací prvok, ktorý by umožňoval ich systematické presadenie sa aj na širších medzinárodných fórach. Súvisí to so skutočnosťou, že Rómovia dlho nemali svoje vlastné školy a iba relatívne nedávno prijali kodifikovaný jazyk. Avšak práve tieto skutočnosti sú kľúčovou podmienkou na pozdvihnutie celého rómskeho národa. Práve preto na Slovensku vzniklo viacero škôl, na ktorých sa pripravuje budúca rómska inteligencia. Najďalej v tomto duchu zašli v Košiciach, kde pod jednou strechou existuje konzervatórium i stredná škola s rozšíreným vyučovaním rómskeho jazyka. Relatívne nedávno sa pridala aj Prešovská univerzita. Po dlhoročnej snahe našej, dá sa povedať skoro 20-ročnej práci, sa nám podarilo dosiahnuť to, že rómsky jazyk a literatúra ako jazyk druhej najväčšej národnostnej menšiny sa môže konečne vyučovať, alebo môžu ho naši mladí Rómovia študovať aj na vysokej škole v Prešove v rámci pedagogickej fakulty. Živé avľam te vakerole se kulenenge prekady škola. Pal a mari škola avľam per ješi ste palo Prešovskú univerzita te vakeronge pakoda, že šaj avenke amende te siklou, ke ten siklume a šaj sikaven a mari romani čip a literatúra teoreali kada šaj siklun a vremek predmeto a sopuske šaj vilo na tri kombinácia. A palik sa skončinená škola, šaj sikaven prebazutni a bomožka rupni sikadi. Rómsky jazyk, literatúra a reálie sa dajú študovať v kombináciách, ktoré ponúka filozofická fakulta, čiže jazyky, napríklad angličtina, ruština, slovenčina, dejepis, občianska nauka, potom aj z prírodných a humanitných vied, čiže geografia napríklad, takisto môžu aj z fakultou športu, čiže telesná, a takisto aj s ďalšími kombináciami, ktoré ponúka Centrum národnostných kultúr a menšín, čiže rusinčina alebo maďarčina. Celkovo týchto kombinácií je 21 a s týmito kombináciami sa študent môže oboznámiť na našej web stránke univerzity. Platnenie je teda predovšetkým v učiteľských profesiách alebo aj v niečom inom? Uplatnenie je predovšetkým učiteľských profesiách. Keď študent skončí, tak je plný kvalifikovaný učiteľ na druhom stupni základnej školy alebo strednej školy. Samozrejme, ak študent bude šikovný, tak vie v podstate fungovať ako tlmočník potom alebo prekladateľ. Všade tam, kde dneska vidíte čokoľvek na papieri, bude obrovský tlak, čím ďalej tým väčší na to, aby časť toho bola aj v rómskom jazyku. Budúca rómska inteligencia môže byť jedným z dôležitých oporných bodov prosperity celého Slovenska. Rómsky národ má veľký potenciál, ktorý sa už mnohokrát prejavil v podobe výnimočných, talentovaných osobností. Stále viac ľudí chápe, že základným predpokladom je vzdelanie a budovanie pôvodnej, autentickej kultúry, ktorá má všetky predpoklady, aby sa stala obohatením pre celú spoločnosť.